Prečo Boh dovoľuje, aby si prechádzal utrpením? Odpoveď nám ukazuje Mojžiš počas 40 rokov na púšti. Biblia hovorí, že keď bol Mojžiš mladý, bol egyptským princom, vzdelaný a plný horlivosti. Keď videl, ako ubližujú jeho krajanovi, zabolelo ho to a rozhneval sa, preto zabil Egypťana. Aby unikol faraónovmu prenasledovaniu, utiekol na púšť. Tam nečelil iba samote, ale aj hladu, smédu, horúčave, útokom divých zvierat a rôznym nebezpečenstvám. Aby prežil, mohol sa iba obracať na Boha, prosiť ho o ochranu a učiť sa spoliehať na jeho vedenie. Po 40 rokoch, keď ho Boh povolal, aby vyviedol Izraelitov z Egypta, Mojžiš už nechcel konať podľa vlastnej vôle. Mal iba jednu obavu: nie som výrečný, mám ťažkú reč a neobratný jazyk. No veril, že sám Boh povedie svoj ľud z Egypta. Tak ako 40 rokov žil v závislosti od Boha, v tej chvíli sa rozhodol poslúchnuť a prijať Božie povolanie. Toto je skutočný dôvod, prečo Boh niekedy dovoľuje, aby si prechádzal ťažkosťami. Mojžišova skúsenosť navonok vyzerala ako utrpenie, ale naučil sa vo všetkom modliť, spoliehať sa na Boha, a Boh posilnil jeho vieru, aby sa stal človekom použiteľným pre Božie dielo. Boh nedovoľuje tvoje utrpenie preto, aby ťa zničil, ale aby si pochopil, že ti chce zveriť niečo väčšie. V Biblii sa píše: pravda, každá výchova v prítomnosti sa nezdá radostná, ale bolestná. Neskôr však prináša tým, ktorých vycvičila, pokojné ovocie spravodlivosti. Hebrejom 12:11. Priateľu, prosím, ver tomu. Utrpenie, ktorým teraz prechádzaš, sa môže stať požehnaním pre tvoju budúcnosť. Ak si ochotný nechať sa Bohom premieňať, napíš do komentára: Pane, chcem sa ti odovzdať. Zdieľaj toto posolstvo aj s niekým, kto nerozumie, prečo musí prechádzať utrpením. Možno je to práve útecha, ktorú dnes najviac potrebuje.